Nazdar majstri, dneska tu mám jednoručnú pilu, teraz bola v akcii za 30 eur. Označenie to má, kde to je písané, PAGHS 20 LI a 1, 16 cm lišta, 8 metrov za sekundu, rýchlosť reťaze, holý stroj, kufríku, mazací olej a návod na použitie. Krydná reťaz, lišta má 16 cm, údaje o lište, technické parametre, to dám dole do popisu. Upnutia, lišty, to sa vybere. Je tu automatické napínanie reťaze, takže ja som si už dopredu lištu tým priloženým olejom namazal. Pritlačiť tú lištu, aby to sadlo na to vodiace koliečko. Takže dobre. Takže je to vlastne len na také domáce použitie, zbytočne to nepreťažovať. Je tam zvyčajný uhlíkový motor, nie je to žiaden brushless. Zavrel som povedať, je to X20V verzia. Tu je napínanie reťaze. Je tam poiska. Má to brzdu. Tento odskúšať s 8 amperhodinovým akumulátorom. To je pogumované. Tu je plastový kryt. Ochranný kryt. Skúsime, uvidíme. Prvý rez som zvedavý, čo to... Ručuje niečo. To je pekné. Ono je to živé. Super, 108, to je Terminátor. Viac sa zaťažovalo, ale je to praktické. Dve ruky, nie je to nejaké hrozne ťažké, nejaká námaha. Sa to aj pekne svižne rozbieha, má to tú elektrickú brzdu. Som našiel ešte, ja neviem, už je to ale pol roka odrezané z orecha. Tu je vidieť, že aká je hrúbka toho takého.
Čo som zatiaľ všetky rezy robil, tak stále svieti ešte zelená. Tie údaje o tej reťazi, o tej lište dám dole do popisu pod video. To by som k tejto pile asi všetko. Na záver nezabudnite podporiť môj kanál lajkom, odberom, zdieľaním, prípadne cez PayPal účet, ktorý priložím tiež dole do popisu pod video. Za sledovanie ďakujem, dovidenia.